Aniel môj, chráň ma pred zradou a závisťou. Premôž nepriateľov, daj mi sily. Zatknite ju a dajte do pevnosti. Na čo čakáte? Katarína Alexejevna nám ušla. Asi jej niekto pomáhal. Musíme konať rýchlo a byť odhodlaní ísť do konca. Páni oficieri, kto je so mnou? Nenechajte si ujsť záverečnú časť seriálu oceneného ruským Oscarom. Katarína Veľká. V nedeľu večer na Dvojke.